Ešte sme neprišli ani ku vode a už mi Petra cestuje. Ale my to dáme. Odikáda. No veľa, alebo mám dotaz. No dobre, tak to musíme. Tak ideme na to. Speedy Bikes nepoloží nič. Samko naviguje. Samuelson, čau. Všetko máme nevesty, ideme na to. Sečky už sa tešia. Čo vám poviem, 2 dní bez zaberu. Teraz sme sa prepravili, nejakých 700 metrov sme boli hore. Po ceste som jednu vodičku položil. Ryba je v trení, ale dnes je veľkonočný pondelok. Budeme to ešte útorok, streda, štvrtok určite. Aj keď ryba nie je, tak užívame. Pripravené, chceme ich chytať ešte vedľa, ale tam chlapci chytajú, keď večer pôjdu preč, tak dajú vedieť. Prvý kaprík, toto ňo, keď ho doláme na trónidy. Ty vole, tento je takzvaný podrvaný. My vyvážame, ne? Ale... Jo. Bude mať. OK. Takže? Super. Super. Vidová popka 10 kg určite má, na 100%. Tak ideme si ho sfotiť, dokumentovať. Asi 2 metre, už vidíte, sme to zahodili. A tak pod breh. Vidovú popku, padáčik. Krásna ryba. Váha okolo 12 kg. Krásna ryba, čo? Neskutočne, Ronny Rig popka. Krásne šľapky. Teraz sme položili popku, klasika nie na Ronny Rig, ale na D-Rig, v podstate podobné. A prídem na breh, podám Zuzke vodicu a nemôžem došponovať. Pozrite sa na torpédo. Atakuje 15 kg, má 14 kg. Krásna ryba. A zase popka. Skvit, trafili sme asi. Nie miesto, lebo už druhá z iného miesta, ale bojujú riadne na to, že sú vytere. Na to asi mliečak, neviem. Majú pary. Idem položiť a ešte máme 3 hodinky lovu. Čau. Ok, ide domov. Ďakujeme, kuchnec. Super. A zase máme padak. Ani nestíham zavážať. Idem zase. Áno. Táto ryba si to
riadne odtiahla od lovného miesta. Má ťah. To mala ťah, no. Každá jedna bojuje jak keby mali po 20 kg. Za to zatiaľ najviac, ale super, 15 minút tretia ryba. A na tú istú popku, na ten istý nadväzec. A toto kope veľmi až. Čo to je za ryba? Vyzerá nejaká veľká. No, veľká, neviem či veľká, či neveľká. Uvidíme. No, klasika, dobre. Niečo také okolo tých 10 kg. Super, jedna sorta, super. Hádam aj. Asi najmenšie, neviem, to je jedno. Ale atakuje tých 10 kg. Pozrite sa. Na zväzec. Nič čo riešiť, ideme dať ďalej. Dobre, šup, nebudeme ju zdržiavať, nech sa napapa. Hop. Super. Pár guľky a ideme na breh. Tak chcel by som vyviesť druhú, no. Tak dobre, ale som šťastný. Kamarádi, nechám tu signalizátorik. On sa mi ísť. Tak toto ide. Ide bomby. Na láska, daj do vedra. Ideme po to. To je 4. ryba. Prosím pekne, vydavú popku. Teraz to mám v vrtule, no, takže to je povolené. Je tam. Kamarádi. Tam. Cez niečo ideme. Opäť nechci nejakú prekážku. Mrcha. Taký zlom. Vie, kaď má ísť. Najvybitejšia ryba. Trošku ťa vydrieme hore. Aby sme videli, s kým máme dočinenia. Super, opäť niečo 12 kg. 10. Krásne. Ale bojujú. Nemôžem dvojudicu, čo som veľmi rád. Takúto rybačku som ešte nezažil, že z jedného miesta. Tak sa ozveme neskôr. To je bojovník. Nebudem mať vysoko cez 10. Ale super. Jeden háčik, jedna popka, už sa opakujem, ale pozrite sa. Už to musíme vymeniť. Už musíme vymeniť popku. Nerve. Trieme ruky, rybu necháme oddychnúť. Jo. Taký mikrobratlíček strihneme od ikada šničky. Dobre.
Dobre. Šmedzi, šmedzi. Hop, hop, hop. Pripravíme si. Ešte rybu tu máme. Že to zabudneme na teba, kamaráde. Taký betónek. Betónek. Musel som dať olovo, bo som nemal asi 10 minút záber. Čiže či náhodou pri tom prvom som mal olovo, či náhodou im to nevadí, ale nie. Využijeme všetko, čo máme. Super. Vyťahneme. Podložka ešte mokrá. No fešáku ukázal. Aký 10-12 kilač. Super. Tak idem položiť opäť, když to poznáte. A vidíme sa na brehu. Stíham ani vybrať spod beráka. A už tu mám jazdu ďalšiu. Toho si necháme na fotečku. A ideme po druhú rybu. Šla jazda ako sviňa. Poď, kamarát. Len mi neučie. Prišiel na breh, položil som 5. záber, ale kapor išiel na otvorenú vodu, čiže dobre. Zdržal som sa, lebo v podberaku mal tú plutvu. Kým som ju vybral, nechcel som ju zlámať alebo čo. Tak ideme pozrieť. Úplne z tamtej strany. Super. Najmenší. Cez celú šírku zobral. Tu do lekien, kde sú pleskače. Kope jak. Nevidel som ho síce, ale podľa tých ostrých kopancov. Jeden na brehu, na fotku a druhý hneď. Aj ten bude na fotku, keď sa ho zdola. A tuším, že prvý lisec. 5. ryba. Áno, lisec, krásny. Tak toto chceme zdolať. Toto chceme. Kamaráde. Kľud. Ale majú pary. Tak, takéto ryby na kechneci som ešte nepochytal. Nejaké peknú už, hej, ale vyzerá ako ten, čo som pred rokom chytil, podobný, ale bez brucha. Poď, dáme fotku a ideme. Jo. Tak to ani zavážať nejdem. Ideme na breh. Kamaráde, poď. Ty krávo. Tak to je lisec ako sviňa. Priatelia, pozerajte. Čo ti pare? No, zase popko vypadla, nevadí. Popko máme dosť. Tak ty si prešitý krásne. Dobre, šup. Ty vole. Pecka. 5. ryba behom hodiny, pol hodiny. Nestíham, iba jednu udicu. Ale už som ju aj vyťahol teraz, ešte hodinu máme lovu. Jeden kaprik. Položil som to, že si robím fotečku. A hneď jazda cez celú nádrž pupí, prestaň. Cez celú nádrž, pozrite sa. Lisec. Krásov, taký 14 kg, 13, neviem. Možno viacej. A nie, asi. Masaker, ešte idem položiť si skúšať jednu. Skvidová popka ide. Super. Jo. Pozdravujte doma. Krásne zažitky dávate. Plné energie rybky. Na jednu udičku a na tú istú skvidovú popku. Radosť. Speedy bites. Jo. Čau. Ideme ďalej. 8 hodín.
No. A čakáme, čo sa bude diať. Akurát som si bol vymeniť baterku do GoPročky, zaviesť udičku, pozriem, čo není ukotvený. Máme hodinku lovu ešte. Ani bojku nedávame nič. Máme krásne. Super, neskutočné toto je. Trafili sme miesto proste. 5 ryby. 5 ryby. Tam sa trú. No a ty vole, spálený som. Masaker. Masaker Veľká noc. Tak 10 minút, 10-20 minút nebol záber, bol som pozrieť a naschvál som dal o pol metra do väčšej hĺbky. Príklad z 1,8 na 2,3. A nič záber. Teraz som to bol naspäť na to miesto, krásne vidno je olova, kde to mám, a už ide do padáku. Už ide rybka k nám. Tak ešte počkáme. Máme ešte 40 minút, nie 40, pardon, 20 minút. Dospanujeme. Uvidíme. Ale za mňa super. Po 6 hodine, slnečko už je hore. Nejaké záťaže sa podarilo mi naspäť vybrať, keďže je čistá voda. Ešte som tak kde videl, či to dám do takéhoto zlomu. Dobre, idem položiť a ideme na to. No, položíme zhorsť losos broskinka, špička hore a ideme na tú stranu. Tak. Ideme dolu.
prvú dáme tamto, jednu sme dali taký malý ostrovček a ideme skúšať dnes túto. Máme udičky obidve vyvezené, zavezené, položené. Túto pravú som nakoniec dal tam tým šachorom. Sme povstávali, tak máme krásny deň pred sebou. Ale musíme utekať. Máme tu prvú jazdu dnešného dňa. Zobral to riadne doprava. No poďme. Je voľný? Nie je voľný. Kope. Super, je tam. Kontakt je tam. Povolíme. Už podľa ťahu vieme, že to je dačo okolo 80 kg. Aj ho vidím. Super. No, ani nie. To bude taký, ani fotka, ani pekač. Uvidíme. Ale krásne. Kávu som mohol dopiť, no. Ale pekne. Kopečky im chutia. Tak si ho prichystáme. Poď, kamaráde. Super. Pekný si, pekný. Pekný. Aj pichnutie si pekný. Bobka dobre nech ostane. To čo? Dobre, pečko ostáva. Krásne plave. Pekný, že? Tak, plav ďalej. Jo, ideme položiť. Super. Kavička sa nám robí. Kavička na rybou musí byť. Co robíš, Patrik? Čo robím? Nadväzec. Jaký? Rovný riek ideme skúsiť. Keďže Zuzka chce tu na podbreh, na krmítko, ale... to je hačíky. Z tých hačík dáme popku overenú. Plastické olovko. Kopečku. Olovko. A hodíme to tu pod breh. No, môžeme Zuzke zahodiť
Tuto podbreh celá, tak jej tu dáme tu na podbreh. Pani manželka. Na krmítko dali sme ten rovný rík, čo sme robili. A pozrite sa. Hneď pár minút skvidovú popečku. Stick mix. Krmívko naše. A zdolávame. A jak sa nám pokazil, vymenili sme nový. Tak ja idem po podberak. Silné sú to rybky, silné. Idem podberak zobrať. Tak. To je môj druhý kaprík. Takže nechávam privlač a začínam chytať. Krásny na tú popku, čo sme robili s kvidou. Super. Gratulujem. Ideme ho pustiť, zastrekať na puľku. Schyduje sa v súboju. Strasovia. No, chlapci, devčatá, on je tu doma. On je tu doma. Ale padák španuje do paroma. Ísť či neísť? Je tu ďaleko, takže zoberieme. No, s čím to máme dočinenia? Je to kaprík, super. No, volíme mu trošku, tak ide dole. No, jak ide dole. Ukáž sa. Je nám burka, není sranda. Super. Super, povka vypadla. No-ka sa, ty beťaru. Ideme rýchlo na breh. Krásne pichnutý ronač. AKJ. Super. Toto je jedna stop tejto výpravy. Pecka. Máme pripravené udičku na vyvážanie, ale nakoľko je búrka alebo sa blíži, tak necháme to nabité. Tentokrát prišlo na rovný rig. Tak ešte si to trošku zatraktívime. Úplne stačí jeden strek, dva streky. A môže vám prísť v takejto burke záber? Môže. Ale na vodu nejdeme. Není to najlepšie. Skôr tak, povolíme cievku a uvidíme, čo tam bude. Je záber, ale na vodu ma nikto nedostane. Tu som to povolil. Blesky, hromy idú. Nie. Vyzerá, že na vodu sa dnes nepôjde. Ale aspoň jednu rýchlu ťahnuť musíme, lebo je tam záber, stále si to ťahá do padáku. Uvidíme. Ale nevyzerá to, že by to malo prestať.
kaplíka, potom záberík. Tak sme dostali takéhoto odhadom okolo 10 kg kaplíka. No, 12,5 so sakom, čiže dajme tomu 2,5 dole, dáme aj mokrý sak. Pozrime sa na to. Ten je pružný. Ten je bytý. Jo, jaký je zježurený. Krásne. Hej, ne? Ale to je hovorím, dýchlo, poď vonku, bo hromy blesky. Sa bojí človek, ne? Saker. Super, OK. Dobre. To je torpedíčko. Krásne, to sú na to technici. Vážme si to, ľudia. Čau. Tu máme nejak pomotané. Nevadí. Rybka je na háčiku. No poď. Šup, kamaráde. Šup, šup. Ruka sa nám. No to čo? Pichnutý si s tými háčikami, že? Krásne. Odchod, podáme tu. No, utekaj. Pozdravuj tam dole. Nech sa vám darí. Tak, ideme ďalej. Krásne ráno. Stredajšie. Včera 4 hodín pršalo, vialo. V vode. Všetko je. Vody treba, takže. Ulice. Jedna nabitá, druhú nabijeme. A ideme položiť. Dali po pečku, tak uvidíme, čo tam bude. Uvidíme. Ten sa rozbehol. A pôjdeme za ním. Lišček, super. 10. kapor, no, sú chorí. Kamaráde, dobre. Ideme si to pripraviť na ďalšiu. Krása ryba. Desiatá ryba v poradí, tento lisec spod ostrova. Super. Ideme položiť zase skvidovú popku. Perfektne. Tak čau. Preberáme taktiku.
Ideme zahodiť, skúsiť tu. Teraz prišiel kaprik z toho tu na spod ostrova. A skúšame tu. Ideme teraz na to. Karamelové z popečku. A ideme skúsiť hodiť. A ten strom skúsime trafiť. Presne. Presne tam sme chceli. Chceme to spadnúť. Super. A tu vzdialenejšiu. No, bolo už utnuté. Dal som to na pevnú, tak uvidíme. Ideme pozrieť. Ide si bomby. No nič, tak to zvoláme, potom sa ozveme. Tak. To bude najväčší asi. O. To je ono. To je už ryba bonusová. Wow. Asi najväčšia rybka. Takový tu 15 kg, 14. Vážime si ju. Neskutočne krásne ryby sú tu. 11. kapor. Tento bol asi najťažší, aj tak vyzerá. Akurát som, že idem do obchodu, vodu došlo, voda. Niečo papať, že vyťahnem a Zuzka hovorí, že budem mať záber, že ju vyťahnem tu zde, ale no tak som bol vyťahol, som nepokladal a ideme do obchodu. Nemusím hovoriť, že skvidová popka, súboj neskutočne krásny. Tak dobre, ideme ho dať. Ideme. Ten si ťahá. Vole, ten ma ťaha po celom pekneci. Ale sme nad rybou. A bojovník. Ďalší bojovník. Keby to bol lisec, jak ten včera, či prečera, ne, špinač. Dobre. A tá rybka úspešne zdolaná. Fešak. Ukáž sa nám fešak. Asi dali jazdu, jak zdieľa. Zrobíme si fotečku s ním. Pecka. 12 ryba. 13,5 kg. Je dobre váha ukázala. Poď bližšie, Zuzka. Len všetko dobre, len je chudá. Bole. Perfektná ryba. Tak super, ideme ďalej. No. Bum. Je to urvané niekde. Škoda. Dúfajme, že niečo sa podarí. Ale jazda to bola ako z diela. Zase ide burka. Nič.
šapa. Škoda. To bude problém toto vykotličkovať. Ten je niekde v Tramtari. Ešte raz vyskúšam a idem naprej. Lebo som nevykotličkoval a robím si druhý nadväzec, všetko po ruke, keď sa dá. Šetrím baterku, sa najazdil, chvála Bohu. Ale sere ma to, lebo som kotličkoval a nevykotličkoval. No, vyzerá to tu nádejne, nevyzerá, nemám nič. Tu mám jeden dediček, super. Niečo berem, skrátim. Super. Sme sa zabavili, ale účel to spĺňa. Hop. Baru kamene. Jeden. No, jeden veľký. Dva, dobre, 3. Koľko za berov zrobíme? Uvidíme, no. 4, 5, 6. Dobre. Ticho. Poznáte to. Tak, a predsa len trošku pachovú stopu. Odchodom. Opäť sa nám blíži búrka, tak ako včera. Tak aj dnes, ale dnes tu máme väčší vietor. Smejem sa, ale práve som prišiel o rybu. Viete jak to? Najväčšia to čo utete, čo ju nikto nevidel. No. Teraz, minúta. A než rýchlo ideme po to. Minútu to bolo položené. Proste super. Poď. Hneď pôjdeš na guľaš. Kapor číslo 13. Hej, ty žužleš. Riadne ma. Utíkaj domov, kamaráde. Super, ideme položiť. A ešte máme 2 hodinky. Plus minus. Neviem koľko hodín.
hodinka do konca dnešného lovu. Prednedávnom som zdolal 13. kapra. Taký 5 kilač lisec. Ale v pohode. Ideme sa o 9. vyspať. Unavený som, už brutálne chorý som. Aha. Takže ideme zase. Kapor číslo 14, ale už som unavený. Už, že sú boje. OK, ale to už je dosť. Veľmi bojovné ryby. Ale ja som šťastný. Hej. Kamarád ide na fotku. Tak ty ideš na fotku, bratu. Ale ste krásne. 14. kaprík, už mám dosť, som chorý aj, ale ako ešte máme necelú hodinku. Atakuje 10 kg, niečo okolo pol kila mu chýba do 10. Tak ideme ho pustiť. Toľko, čo som rozprával pred pol hodinou, tak bol záber 14. kapor. Niečo pod 10 kg, 9,5, neviem, 9, dačo. Tak, pol hodiny do konca doby lovu. Vyberáme hodice a ideme sa vyspať. Posledná noc a zajtra to položíme o 6 ráno a ideme na to ešte. Máme pol dňa pred sebou potom. S materku sme nepochodili, že máme nosiť a hlavne diely so sebou. To dáva logiku, ale i takové nie sú. Ty. Každý len pípa. Ale či to neurvalo. Tak tento je cez niečo zavadený. Už nie je. Špekulant jeden. Pekný je, krásne sa tam ligote. Najkrajšie zdolávanie ráno a pri západe slnka. Ale to bude asi moja posledná vyvážka. Koľko, ešte jedno asi dám, nakoľko mám 4% baterky. Dobre, potom sa neskúsim. Poď. Poď domov, pôjde za chvíľu. A čo? Si na nej koval, že ma to dopáli? Poď, neboj sa. Je tam na pána išiel sám.
Išiel som. No, ukáž sa nám. Ty torpédo. Ty vole, to je ryba majestátna. Hej, Jackson. Počkej, vyberiem ti háčik. Nečuješ? Nepočuje. Čo robíš, nečuje? To je nadväzec. Ukáž sa nám. Budem mať nejakých 12 kg určite. Pecka. Dobre, 15. kaplíka budeme ťahať na breh, nakoľko nám došla baterka. Odvahujem váhu niekoho, neviem, 10 kg. Keďže idem už na dojazd. Nevadí, pekne som si zachytal. Kaplíka som pustil na vode. A ešte ideme dať špekulovať spod breha na odhod. Máme pol dňa voľna ešte. Raňajky. Keď je čas, treba si dať. Máme už pekne všetko popratané, pobalené. A ideme domov. Blíži sa nám opäť búrka. Celkovo veľká spokojnosť, aké sú tu krásne ryby. Podarilo sa nám chytiť spolu 19 kaprov. Z toho 9 boli cez 10 kg. Super. A väčší bol 14 niečo. Najťažší, tak nech sa darí tejto vode. A ďakujem, že ste vydržali pozrieť až do konca. Vidíme sa niekedy pri vode. Alebo v ďalšom videjku. Terano. Ahoj.